Vítajte pri dnešnom skúmaní zdrojov. Dnes sa pozrieme na niečo, čo trápi asi mnohých, a to je, ako získať sebavedomie a prekonať strach pri verejnom vystupovaní. Máme tu materiály inšpirované prácou Dalea Carnegieho, takže sa ponoríme do jeho osvedčených rád. Cieľom je vyťažiť z toho praktické postrehy. Áno, a Dale Carnegie je tu skvelý príklad. Bol to naozaj priekopník však v oblasti pôsobnostného rozvoja. Jeho kurzy verejného vystupovania tie začali už dávno v roku 1912 v YMCA. A čo je na tom zaujímavé, tie jeho metódy neboli len nejaká teória. On vlastne vychádzal z pozorovania, z analýzy toho, čo robili úspešní ľudia. No a tá jeho kniha Ako si získavať priateľov to len potvrdzuje. A hneď tu máme takú zásadnú myšlienku z tých podkladov. Carnegie vlastne tvrdil, že schopnosť dobre rečniť nie je nejaký vrodený dar len pre pár vyvolených. Že je to zručnosť. Zručnosť, ktorú si môže osvojiť naozaj každý. Len to chce samozrejme odhodlanie, vôľu a hlavne tréning. Presne. A čo môže byť pre mnohých také upokojujúce, je fakt, ktorý sa spomína aj v tých materiáloch, že aj veľmi skúsení rečníci cítia trému. Ten rozdiel medzi nimi a začiatočníkmi nie je v tom, že by strach nemali, ale v tom, ako ho zvládnu. U profíka tá tréma rýchlo odznie, kým začiatočník s ňou bojuje dlhšie. Je to teda skôr o zvládanie toho pocitu. To je dobrý postreh. Ako teda Carnegie radil budovať tú odvahu? Zdroj spomína 4 hlavné zásady. Prvá sa týka motivácie. Treba si úplne jasne uvedomiť, aké výhody nám lepšie rečnícke schopnosti prinesú. Či už v práci, alebo v sociálnom živote, alebo aj finančne. Mať pred očami ten cieľ. Áno, ten cieľ. A ten strach, čo sme spomínali, ten priamo súvisí s druhou zásadou. A to je dôkladná príprava. Carnegie to vraj opísal veľmi trefne. Že není horšia situácia, ako keď rečník vlastne ani nevie, o čom presne hovorí. To je potom ako slepý vedie slepých. A to logicky vedie k obrovskej tréme. Naopak, ak človek tému ovláda, má ju premyslenú, tak sa cíti oveľa istejšie. Príprava je fakt základom sebavedomia. Rozumiem, čiže dôkladná príprava znižuje ten priestor pre neistotu, ale zaujal ma tretí bod, konať sebavedomo. Aj keď sa tak vnútorne necítime, ten vzpriamený postoj, očný kontakt, znie to trochu ako fake it till you make it, však predstieraj, kým sa to nestane skutočnosťou. V materiáli sa dokonca spomína taký celkom vtipný psychologický trik, predstaviť si, že všetci v publiku nám dlžia peniaze. Áno, že prišli poprosiť o odklad splátky. Presne, to má vraj pomôcť otočiť tú vnútornú dynamiku. Zaujímavé. Je to zaujímavý prístup, využíva to prepojenie tela a mysle vlastne. No a napokon tá štvrtá zásada, ktorá je možno tá úplne najdôležitejšia, pravidelný tréning. Carnegie bol v tomto nekompromisný. Jediný spôsob, ako sa naozaj zlepšiť a znížiť tú trému z vystupovania, je jednoducho vystupovať. Využiť každú príležitosť hovoriť pred ľuďmi. Bez praxe to proste nejde. Rovnako ako pri čomkoľvek inom, čo sa chce človek naučiť. Takže, ak to zhrnem, Carnegieho odkaz z týchto materiálov je vlastne veľmi praktický a povzbudivý. Sebavedomé vystupovanie nie je žiadna mágia, je to výsledok procesu. Začína sa to uvedomením si cieľa, tej motivácie. Potom pokračuje dôkladnou prípravou. Podporí sa to osvojením si sebavedomého prejavu, aj keď možno spočiatku len hraného. A celé to stojí a padá na tej neustálej praxi. Presne tak. A možno na záver taká myšlienka na zamyslenie, ktorá z toho vyplýva. A Carnegie kladie taký dôraz na to uvedomenie si výhod ako úplne prvú zásadu. Čím presne nás toto zameranie na ten potenciálny osobný prospech dokáže motivovať? Ako nám práve toto pomôže prekonať ten počiatočný, často až paralyzujúci strach a pustiť sa do tej nevyhnutnej, aj keď možno nepríjemnej praxe? Je to čisto len o tej cieľavedomosti, alebo tam funguje aj niečo hlbšie, na psychologickej úrovni? O tom by sa dalo uvažovať.